Máme tu laminátové podlahy, blečie, tmavšie, Vitality Style. Názem. Áno, názem. Toto je najpredávanejší dekor z tejto kolekcie. Nie, ty, vzorku na zem. Šéfe, a ten obklad mám dať ako na zem? Obklad nechaj na stene. Takže priatelia, pri výbere podlahy je dôležité si dať vzorku na zem a obklad nechať na stene. Tešíme sa na vašu návštevu.